Rieka Rudava vo svojej dĺžke 45 km má dve tváre. Jedna tvár je prirodzená Rudava, ktorá je naozaj jedinečná tak v rámci Záhoria, ale aj v rámci celého Slovenska. Je to príklad nížinného toku, ktorý sa prebíja pieskovými dunami, kde vytvára nádherné meandre a je to zároveň aj chránené územie z viacerých hľadísk. Je to Ramsarské územie, je to Natura 2000 územie, ale je to takisto chránený areál. Avšak polovička Rudavy vyzerá úplne inak. Bola zregulovaná, bola napriamená, bola vydláždená, čiže brehy boli zafixované betonovými panelmi, dom bolo vysypané lomovým kameňom a takýmto spôsobom sa ten život v tej rieke a tá riečná dynamika úplne zabila, zjednodušene povedané. A rieka takto predstavuje v podstate aj bariéru a nevhodný typ rieky pre život viacerých organizmov, ktoré by štandardne v tejto rieke žili. V rámci projektu cezhraničnej spolupráce s Rakúskom, projekt Interreg, sme si kladli za cieľ na vybraných riekach, na vybraných úsekoch zlepšiť tento migračný potenciál pre ryby a iné živočíchy tým, že sa robili rôzne úpravy v rámci toho korita, čiže buď odstraňovali nejaké bariéry, alebo takýmto spôsobom sprírodňovali celé úseky rieky. Táto revitalizácia rieky Rudavy je naozaj jedinečná v rámci celoslovenska, kedy naozaj z umelého korita, vybetonovaného alebo teda vydlaždeného betonovými panelmi sa celý úsek rieky pretvorí na prirodzenejšie korito. Úsek, ktorý takýmto spôsobom obnovujeme, má dĺžku zhruba 2,2 km. Je priamo napojený na prirodzenú Rudavu, teda na tie úseky z hornej časti, kde Rudava je prirodzená, kde je to chránené územie a kde nebolo do Rudavy nikdy v minulosti zasahované.